Vítam vás u ďalšieho videa. Tentokrát to bude nová hra z Minecraftu. Tak ideme na to. A prečo? Tentokrát to bude hra Minecraft. To ste pochopili asi. Ale nejaká iná hra z Minecraftu to bude. Super. Toto je celý dom. To je nejaká jednácky kút. A kde je kuchyňa, Pane Bože? Kuchyňu hľadám, kuchyňu. To som nikdy túto hru som nikdy nehral. Podobnú k Minecraftu. Super. Toto je nejaká izba, kde sa robia asi domáce úlohy, čo ja viem. Sú tu aj chlapi napojení, aj ženy, ty kráso. Aj ženy sú tu napojené. Na tomto Minecrafte super. Super. Kde je pauza? Super. Toto je ďalšia izba. Tak. Pauza. Aha, pauzu mám dať, keď si chcem ísť na dá. Takže, počkajte, hneď som tu. Počúvať. Tak, už som naspäť. Super. Ale ešte som nenašiel nikde. Nie je tu nikde telka. Super. Len tu môžem sedieť a tak. Tak. Už sedím. Super. To je ako to pri reálny život. Super. Výborne. Kde sú dvere? Aha, tu. Super. Výborne. A teraz si chcem kúpiť niečo zaujímavého. Takže idem. Toto je super dedina. Super. Idem sa prejsť. Super. OK. To je nejaký máš sused. Aha, susedka, tak pardon, susedka. Že otravujem, ale susedka. Táto susedka sa volá. Toto je susedka, ktorá sa volá Rebeka. Čau, Rebeka. Takže ahoj. Ahoj, Lukáš. Ja som si myslel, že už nikdy neprídeš, ale aj tak. Takýže si prišiel. Není za čo. Čo si chcela? Prečo si ma teraz zavolala? Asi keď si byla so mňou. Oddal. Super. Výborne. Super. Tak. Super. Text. Input. Tu nepotrebujeme. Super. Aha, tu je chat. Super. Toto je taký super Minecraft. Super. Tento náš dom má raz, 2, 3, 4, 5, 6 izieb. A tu ešte. A 6 izieb tu je. Na tomto dome. Super. Výborne. Ahojte kamoši. Bol som za mojou Rebekou. Bol som za kamoškou z mojej školy.
Aha, to je Rebeka, ktorej sme neukradli. Dúfam, že ste neukradli vozidlo. No ne, to by sme si nedovolili. Tak verím vám, ale nejak sa mi to nezdá. Nejak sa mi to naozaj nezdá. Tak, idem na druhé poschodie, super. Tak, prepáčte za reklamu. Aj tak to mám potichu. Úplne potichu. Teda preskočte reklamu. Tak super. Tak lupa. Super. Výborne. OK. Kopu hlínu. Tak sem dám na napríklad napíšem počítač. Tak. Super. Výborne. Super. Výborne. Super. Výborne. Výborne. Super. Výborne. Super. Výborne. Super. Výborne. OK. Super. Výborne. Toto je skvelý Minecraft. Super. Tak, super. Idem napísať to, čo tu Rebeke, že jej niekto ukradol auto. Takže ahoj, Rebeka. Tak. Ukradol ti. Nie. Ukradol ti. Ukradol ti niekto. Auto. Otáznik auto. Som zvedavý, čo mi odpíše tá Rebeka. Som dojatý. Už je noc. Idem sa vyspať.
Super. Čo mi odpísala? Super. OK. Tak asi sa nič nedosujem od Rebeky. No super. Super. Ide reklama, prepáčte za reklamu. Koľko minút natáčam. Aha, tu je pauza a tu je stop. Super. Google Play Store. Minecraft. Village. Ideme do tohoto Minecraftu. Ide X-ko. Let's play. Asi sa nikdy nedostanem z tohoto. Super. Výborne. Šipku. Kejžik. Tak, späť do hry. Som späť v hre. Super. Tak dúfam, že mi niekto odpísal. Tu som spal s nejakou typkou. Fuj. Radšej. Radšej mám tú Rebeku. Super. To je verejný server. YouTuberom. Už mám 15%, ty kráso. To radšej už mám končiť. Dúfam, že sa vám páčil tento let's play na hru Minecraft vo verzii 1.0. A to je všetko z tohoto videa. Ešte ne. Dajte like, odber a slnček a ahoj!